Vítajte späť. V tomto videu budem sa venovať meltológii Zniev, hradu Zniev, rúcaní Zniev. Toto je kláštor pod Znievom. Toto je nejaká kaplnka, ktorú som tam tiež odfotil a neviem kde presne, je tu niekde dole je cintorín. Asi toto bude múr cintorínu, nie som si celkom istý, ale keď sa pozrieme na tento lidár, to som už ukazoval na takom videu, sem niekde sa idem vybrať, tuto niekde je tá zrúcanina a niektoré tieto skály, neviem presne ktoré, som tiež skúmal. Neviem, môžem napríklad tu na sa tomuto chvíľku venovať ešte, jak to tam vyzerá pod tou zrúcaninou samotnou. Tak akože dá sa to ešte niekde natočiť. Chcel by som to ešte. Neviem to spraviť. Nevadí, tak toto snáď bude vidno. Ne. Takže toto je tá spodná vrstva. Vyzerá to ako keby to tieklo. Uznajte. Také kvapky. Tu je viac hmoty na spodku a vytvára to takú kvapkovitú formu. Tu na také menšie. Keď sa ešte troška priblížim, bude to lepšie viditeľné. Ani nie. Je to iba určité rozlišenie, takže asi neviem 1 meter alebo tak nie je to vidno úplne tie nuancy. Ale aj tu to vidíte, že to má takú vlnovkovitý tvár, ako keď niečo tečie. Aj tuto. A toto je akože táto vrstva prekrýva túto. Táto vrstva je pod touto. A tuto niečo menšie stieklo. Tiež to smeruje dole. Všetky tieto kvapôčky. Tuto je nejaká ďalšia vrstva. Čo to znamená? Že asi tu bola nejaká ďalšia budova, ktorá sa roztopila a stiekla, alebo vežička, alebo niečo také. A keď to je dlhšie, to znamená, že to bola dlhšia stavba, ako múr, alebo nejaká úroveň. Na tejto strane je vidno viac, že hej, že tuto ešte také zúbky sú tam, ako by to boli, ako neviem, či vežičky, alebo niečo na tej stavbe. A takto ide tá vrstva. A táto je pod ňou tu na. A tu na pod ňou ešte menšia. A nad tým takto tu je ďalšia vrstva. A tu je ďalšia vrstva. A ďalšia. A kvapky rôzne. A ďalšie vrstvy a všade. A tu je tá zrúcanina, kde sa to úplne neroztieklo. A teraz tam pôjdeme pozrieť, ako sa tam tá skala spája s tými kameňmi, z ktorých vraj to je postavené. Ale to všetko bolo postavené z tehál. Takže tak sa to tu vyzerá. Neviem, či ešte mám sa venovať viac tomu lidáru. To som už spravil v tom predošlom videu. Aj toto som tam ukazoval, keď si pozriete aj tie okolité hory. Toto som na jednej fotografii rozoberal tento svah, hej, to sú zase tie vrstvy. Ale vidíte, že to má také, tu bola podľa mňa nejaká terasa alebo niečo, lebo tu je medzera. Ale keď sa pozriete bližšie, tak medzi týmito dvoma vrstvami tak sú ešte také tenšie čiarky viditeľné. Tuto je to dobre viditeľné, tam som to aj vyznačil, čo sú podľa mňa asi vo veľkosti poschodia. Ako jednotlivé etáže. A na tomto je ďalšie a tam stavali ako takú väčšiu. Samozrejme začali zo spodu, hej, urobili najprv veľkú plochu. Alebo možno iba časť plochy a začali a potom k tomu dostávali, ja neviem, aký mali postup, ale boli to veľké plochy a potom bola treba nejaká terasa, tuto bola terasa a teraz boli zase nejaké poschodia a tam na tých poschodiach zase bola terasa ako taká pyramída, hej, ale nie úplne presná pyramída, ale malo to rôzne časti, rôzne veže a rôzne poschodia a tieto etáže, tu vidím aj tu vidím tie poschodia medzi tým, že sú tam vodorovné, nie vodorovné, ale jak sa to povie, rovnobežné, hej, tie krivky. Aj je to na rôznych miestach vidno, aj tuto napríklad je to také zvláštne, keď si to všimnete, tak takto idú také čiarky, alebo tu, aj tuto také dlhé, a hneď nad tým rovnobežne ďalšia a troška ďalej je ďalšia. Tu boli nejaké etáže, nejaké poschodia, nejaké úrovne, bola nejaká terasa, tu bola asi medzera. OK. No na tento vedľajší svah, keď sa pozrieme, tak to je to isté. Že to cez seba preteká ako také jednotlivé úrovne, ktoré
stekajú, toto je pod tým, hej, a ako idem vyššie, tak stále je ďalšie na to stečené a ďalšie na to stečené a tak ďalej. Niekde iba také menšie, toto je tiež stečené, také zúbky. OK, nechcem sa tu na už veľmi lidaru venovať, to bolo len tak na úvod a ideme na fotky. Kde mám fotky? Mám fotky, tuto kde sme. Ma to niekam odhodilo samozrejme, klasicky, tento iPad, on si nevie nič zapamätať, žiadnu aplikáciu, že kde ste boli. Toto je úrovec, ale my chceme zniev, ten je tu. OK, mám tu zase dosť veľa fotiek, tak skúsim tu nejak rýchlo prejsť, viem, že váš čas je drahocenný, ale keď vás to zaujíma, tak trocha času je tomu potrebné venovať. Toto je z parkoviska, toto je veľká fatra, ale my ideme do malej fatry, čiže toto je cez celú tú veľkú Turčiansku dolinu, záber. Tuto ešte kúsok dediny vidno, to není vôbec. No ale už tento plot, tuto som niekde parkoval, to je asi moje auto. A vidíte, že tento plot vyzerá, no tá omietka, ale ináč ako kameň, keď sa pod to inde pozriete, ale tuto vidíte, že sú tehly. Že sú tam zostatkové tehly a ešte keď som išiel späť, tak tam bude viac fotiek, ale zaujímavé sú, tuto vidíte tieto časti, že toto už nie je tehla, že už to je iba zožraté a iba z toho zostal kúsok z tej tehly, ale tuto hore sú klasické ešte dobré tehly, z ktorých to bolo stavané. Veľké tehly, tieto sú na stojáka, hej, si myslím, že sú na kant postavené. Že nie sú až to nejaké obrovské bloky, no tuto to je ešte lepšie vidno. Že čo zostalo z týchto kusov, že to nestávali z takýchto plátikov. Ja neviem, koľko má ten rok, to by bolo treba tam ísť pozrieť na ten cintorín, ale to vidíte tu na, že sú skaly, že tu sú všade skaly, veľké skaly a je to exfaktorované. Tu napíšu, že Kalvária a to vyzerá ako taká pevnostka, ja neviem, a renovovali to tam akurát, však na konci uvidíte fotky. No toto, čo tu píšu, ja si to ani nečítam. 1700, no to je pred kataklizmou. Takže môže byť. Neviem, no toto je ten cintorín a od toho cintorína už idem do hory, bol taký opar, bolo hmla. Do tejto kaplnky som nešiel, toto nie je až také zaujímavé. Tuto už tieto skalné formácie, možno tam boli nejaké schody kedysi, ale tak to možno len predpokladať. Toto bola nejaká kaplnka v lese, čo asi zrejme to môže byť pôvodná stavba, neviem. Určite tam niečo ako dorábali a menili a tento, čo tu napísali k tomu, Margita Uhorská, neviem, čo si mám o tom myslieť. Pretože ťažko môžem dôverovať v histórii, keď tam vôbec nie je žiadna zmienka o tejto udalosti. Že to je celé vymyslené a maskujú tým skutočnosť, že tento svet je niečo úplne iné, ako nám hovoria. Takže toto, neviem o tejto stavbe povedať, čo to má byť. Ale zrejme to je nejaký časť exfaktorovanej tam tej budovy, ktorý zostal podobne ako tá zrúcenina a už tam robili nejaké úpravy, dali tam nejaký povrch, neviem čo. No nie je tam medzi tým takmer žiadna omietka. Toto je vnútro toho. Toto prejdem iba rýchlo. No a toto som už došiel k nejakým skalám a tie už boli zaujímavé. Všimnite si napríklad túto časť. Neviem, či som to aj bližšie odfotil, ukážem vám to tu na, pozrite sa. Že to ide v podstate, takto bola stena. A toto tu je nejak na to pritlačené, alebo čo, ale tieto čiary tu vidíte, že to není príroda, aj celý tento otvor, vidíte, že to bol uhol nejaký, toto už je, ale tak je to celé už rozstavené, tie skaly, ale ďalšia časť, tu ešte je taký ďalší otvor, nie je to moc dobre vidno, lebo tam tie tiene troška hrajú. No takéto skaly sú tam, no ja si myslím, že všetko boli budovy, tieto ako toto je nejaké oddelenie dvoch budov. Ale je to už veľmi rozstavené, takže sa to tam nedá vidieť, no ale táto časť tu napríklad, to vyzerá ako nejaké otvory, ale tam som nevedel vyliesť, že ako to vyzerá úplne presne zblízka. Neviem prečo toľko, no toto je to isté. Vyzerá to ako také rovné, taký rovný otvor a tuto je ešte ďalší a táto striežka taká, ktorá je rovná nad tým, ja neviem
neviem čo to je, ale nevyzerá to veľmi prírodne. Možno na tejto fotke to bolo lepšie viditeľné. Aj keď to je ďaleko. No až na tých skalách hore, ja neviem koľko toto bolo vysoké. Vidíte ako stromy a 10 metrov, možno menej, 8, neviem. Ale nevedel som tam vyliezť, ani som sa o to nepokúšal, ale hore ešte boli nejaké ďalšie veže, ktoré som nevedel ani nejak odfodiť, nevedel som sa tam dostať. A tak dookola sa išlo, boli tam takéto rôzne pukliny v tých skalách, ako boli to také bloky v podstate. A rôzne otvory tiež. Vidíte. Rôzne otvory v tých skalách. Môžem to priblížiť. Nevyzerá úplne prírodne. Nevieme, ako to vzniklo. Tušíme, ale nevieme. Je to nejaká ďalšia časť tých skál. Všade tam bol akože taký strmý kopec a šmykalo sa to. No, nie sú to veľmi dobré fotky týchto skál. Tu na troška to vyzeralo tak zaujímavo. Ale vidieť, ako to tečie, to vidieť samozrejme na tých skalách, na ich povrchu, keď sa na to pozriete, že to tieklo. Že toto šedé, toto je viac zahorené ako to biele. A vlastne smer tých farebných prúhov, alebo jak to mám nazvať, nám ukazuje smer, ako to tieklo a že to bolo viskozné a že to bolo rozstavené. A tu sú nejaké otvory. Tu vám ešte ukážem bližšie. Ono to vyzerá ako taká kupola skoro, keď sa na to pozriete, alebo oproti sebe padnuté, lebo tuto idú takto tie čiary, tuto to tak zabača, tuto takto, neviem, či to je oproti sebe dve padnuté budovy, alebo ako to mám vlastne vidieť. Ale aj tuto sú nejaké otvory dole, tuto je taká rovná plocha, toto je z inej strany, je to lepšie vidieť, že to je vytvarované, ako je tie kamene, ako sú vytvarované, že to je niečo rozstavené. Tuto to steká dole a tuto je rovná vec, rovná plocha. Rovnú plochu to si málo kedy všímame, ale rovná kamenná plocha to je vždycky, to znamená, že tam tieklo, ten kameň tiekol, že bol tekutý a potom to stvrdlo. A preto sa vytvárajú tie... A tam už sa zrejme, neviem, či tam je sutina, alebo toto je už rozstavené, toto mohli byť možno nejaké dvere. Je to dosť veľké, hej, tieto otvory. Že mohli to byť nejaké dvere alebo okná, ale ak sa to už celé stavilo, ten spodok, tak už neviem, či to klesalo do tej taveniny, alebo to zalialo tým, ale toto vidíte, že to je tiež rovná skala. A povrch tej skaly ukazuje to, že to tieklo, že sa to tavilo. Toto je tam ten strop v strope, ja neviem, čo sú to aké otvory, ale vidíte, že sú pravidelné a pomerne hranaté, keď sú už stavené. Či to bol rad okien, alebo ja neviem, čo to presne už bolo v tej stavbe, nedokážem si to až tak dobre predstaviť, ale dokážem si predstaviť, že to bola stavba a že to nevymila voda a vietor, ako to nie. Vidíte tam tú pravidelnosť a že to boli pôvodne asi hranaté otvory. A keď sa to stlačí ako plastelíny, keď si predstavíte, že by to bolo z plastelíny vyrobené hranaté a potom to stlačíte, no tak sa to takto zdeformuje. No tak toto je tam tá časť, tuto sú tie diery, tuto hore a toto celé, ako tuto ináč ešte také časti, ktoré vyzerajú ako kameňané tehly. A tuto sa dalo výjsť hore troška a no zaujímavé, no vidíte táto časť, ako sa ten kameň láme. Tiež na také bloky. Keď ho takto vidíte taký rozstavený, tak to nedáva moc logiku. Že by to bol nejaký kryštál alebo čo. Iná časť tam tiež ako nejaké oddelené budovy. No i toto sú len také skaly tam v okolí, jaskyne rôzne. Tuto som vošiel a bol som po kolena v tom listi. To bolo celé zapadané, ale tam bolo zrejme nejaké vchody, neviem. Toto je znútra tej jaskyne. Toto je ešte raz, to čo som vám pred chvíľou ukazoval, to sú tie diery v strope. Tuto sú tie diery pri podlahe. To boli nejaké dvere a okná. Toto vyzerá ako keby tu bola nejaká kúpola, ale možno to je len zohnutý celá táto budova, že sa naklonila a padá, jak sa to tavilo. Toto to isté. Iné časti tej skaly.
či to vidíte, ale sú tam tie pásy, že vlastne ako naznačuje to, že to tieklo. Pardon. Máme myšku pripojenú. To je tam zase iná časť. To bolo na opačnej strane. A tuto úplne ukážem vám potom aj video, tam to bude troška lepšie viditeľné. Tam som robil aj video. Tuto úplne otvor do skaly a toto je strop. Hej. Toto je ako keby taký stĺp. Tu má ľavú, poza to, hej, sa dá. Prejsť sa nedá, lebo to je malé a možno by sa dalo, ale pestade prejde, hej. Je tam taký otvor a tu je taký stĺp a takáto gula tu visí zo stropu a tu sú tie skaly. Pokračujú, ono je to taký okruh, do takého kruhu, ako keby išli tie skaly a na tom, hovorím, ešte boli ďalšie nejaké stĺpy, ale to som sa tam nevedel dostať. Tu nejaká polica, keď si všimnete, že tam tiež bolo, neviem, nejaký stupeň alebo niečo. A toto celé, ten povrch toho je... Nie je to prírodný skalný útvar a je to pravidelné tieto otvory. A nie je to niekde dole, to je skoro na vrchu. Ďalšia časť. A bolo tam veľa takýchto takzvaných jaskyň. Určite si môžete aj všimnúť veci, ktoré som si ja nevšimol. Tuto je vidieť, že hore bolo ešte niečo. Toto je táto skala, ktoré som pozoroval. A tam za tými stromami hore na tých skalách, tie skaly boli ako, no nie úplne presný kruh, ale povedzme, že niečo, čo pripomína kruh s priemerom niekoľko desiatok metrov, ja neviem, 20 metrov alebo tak, to len odhadujem. A boli tie skaly tak ako keby dokola a hore na nich bolo ešte ďalšie skaly, čiže tam to môže byť tiež zaujímavé, ale to by človek potreboval nejakú tú skaloleteckú výbavu a aby vyliezol hore na tieto skaly. Tuto to tiež vidíte. Tuto je nejaká jaskyňa, a tuto hore sú ešte nejaké veci na tom. Ak niekto by bol šikovný, tak možno by tu vyliezol. Ale nebolo to až také ľahké a ja som si netrúfal, jednak som bol sám, nemal som žiadnu výbavu a ešte mám aj problém s kolenom troška, že nie som úplne taký zdatný, aby som tam liezol, ale bolo by to zaujímavé. No, toto je možno to, čo vidíme. Nie som si istý, bolo tam viac takýchto tzv. Jaskyň, ale toto je tiež vlastne rozstavená budova a tu to vlastne už tak vytvára také tie vlny, vidíte. A potom keď sa pozrite bližšie na tú štruktúru, ono je to v mikro a makro sa to opakuje, lebo v podstate to, čo tu vidíme, keď sa na to lepšie pozrieme, tak je to niečo podobné ako na tej lidar mape. To je ten fraktál, že celé to vytvára ako taký fraktál, čiže oni to museli tak stávať ako taký fraktál. A samozrejme aj tá plazmatická udalosť je fraktál a všade tu vidíme, že to tečie. Ja neviem, či to teda vidíte, ale ja to vidím. Že tá skala má takisto také vlnovky a také vlny a také úrovne, ako sme to videli aj na tej lidar mape. To všetko teče. Ale je to stvrdnuté, samozrejme, je to skala. Ale aj v tejto mierke to je vidieť, hej, že tu je ako keby nejaká úroveň, toto už pretieklo, toto podľa mňa zhora pretieklo cez tým, čo je túto, hej, toto bolo nižšie, tuto je ďalšia úroveň, je to tam vidieť. No tuto nejaké ďalšie štruktúry v tých skalách, čo sú nejaké všelijaké otvory a rovnobežné čiary. Niekde možno bolo tak ďalej, ja som tam iba z diaľky odfotil. A vidíte, že tam sú dutiny vnútri, tam bol vnútri priestor. Ďalšia jaskyňa takzvaná, čo tam bola. A všetky tie jaskyne majú takýto ten krásny oblúkový tvar, pretože oni robili všade tie oblúkové klenby. Ale no. Tuto hore vidieť, že tam niečo je. Vidíte, tam je nejaký múr. Vyzerá to úplne rovná stena. Ja to niekto možno šikovný by tam vedel vyliesť. Toto bola tiež zaujímavá taká jaskynka a tuto bolo tiež zase taký, že to bolo, sa tam mohol prestačiť ruku pod skalu. A tuto, aj som to spravil s mobilom. A tuto sú rôzne otvory, no keby sme odhrabali to listie, tak ešte tam môžu byť nejaké zaujímavé veci a tam bol taký komín. Toto je ten komín. To je v tejto jaskyni.
tuto za tými skalami, keď sa pozrie človek hore, tak tam bol otvor. To nejaká nevyšla fotka, no toto hej, že tu máte skalu a skalnú tu v podstate podlahu, to je rozstavené, tam bolo stehál postavená nejaká cesta, ale skala by to takto nevytvorila, že tam máte skalnú podlahu. Není úplne rovná, hej, je to krivé, ale predsa len, nie sú to úplne hociaké skaly. Ďalšie skaly, toto bola výhľadka, zase tam možno na tej mape si všimli, som išiel odtiaľto, a tu som nejak po tých lesoch prišiel hore k tejto výhľadke, alebo po tejto strane, tuto nejako, neviem už presne, ale pekná výhľadka. No ďalej zase tam bola nejaká ďalšia jaskyňa, myslím, že je taková, a tu je tá lavička, tu je lavička, tu sa dalo vojsť zase do tejto jaskyne, to bol nejaký dom, tam bol nejaký, akože je to roztovené, je tu vidíte zase ten istý tvar, že tie vlny vlastne to vytvára. A jednotlivé vrstvy. Vnútri je ešte skala zo zemi a zem je úplne štrk. Tu neboli, lebo toto nebolo z kopca, takže tu bola úplne rovná zase podlaha, hej, kamenná a na nej taký štrk. Zajímavé, to vytvorilo to taký štrk. No toto sú rôzne zákutia v tej jaskyne, ja neviem, čo sú to tie štruktúry, to už neviem presne určiť, ale vidíte tu niekde napríklad takéto vodorovné čiary, to mohli byť nejaké schody. A to ja už neviem presne, ak to tam je pokrivené, všelijako rozstavené. No a toto už som pod tým hradom, alebo teda to, čo oni hovoria hrad, ale to je len tá časť, čo sa nerozstavila. Aj toto bol hrad, tam je taká skala, aj to bol hrad a všetko, po čom kráčame, bol hrad. Toto je zase nejaká ich história, oni to dávajú do 13. storočia, čo aj môže byť, len zabudli povedať, že toto sú blbosti, čo tu máte, tieto mapky. A toto, čo tu kreslíte, že je to rozstavené, už všade je to rozstavené a nie je nikde nakreslené, že to nie je nerozstavené. Takže smola. To bolo v nejakej skoro 1000 metrov výška. No a oni tam majú pásky, pretože to obnovujú, ale nikto tam nebol, tak som si dovolil ísť aj za niektoré tie pásky sa pozrieť, lebo to tam bolo viac odhrabané. V podstate oni by to mali vyhrabávať, podľa mňa. Lebo všade, keď to vyhrabú, tak to bude pokračovať tieto, no keď tu je už z kameňa, na niektorých miestach sú tie múry. No ale vidíte, toto je totálne X-faktorované, však to už poznáte, toto ako nikto to nestával z tých kameňov, to boli všetko tehly. A ja som nevedel, či tam nájdem nejakú tehlu, ale toto vidíte nejaké otvory v tom ešte vnútri. Ako to do tých kameňov, akože sorry. Kde to je čierne, tak je to viac zhorené, to už viete, a tu už je nejaký kameň, teda nejaká skala, ktorá tam samozrejme nebola, ktorá bola súčasťou tej steny. A tieto skaly vyzerajú tak ako dosť hranato pekne, ako tehly. No, tak toto, ale tuto zostali nejaké tehly, tak som to fotil, alebo fakt iba náznaky. Či toto je list iba, sorry, to je iba list. Ale toto, asi kvôli tejto som iba farba tam zostala, iba v tom, toto je list, to je blbosť, to je nič. Ale toto som fotil, ale celé je to zničené, že to je, totálne na také malé kamene to rozsekalo. A tu sú vpravo možno troška väčšie bloky. To je to isté. No ale táto časť je podstatná, tam som urobil aj videjko, tu sa zachovali tehly. Tu bol nejaký otvor a v tejto časti a ešte na jednom mieste, iba 2 miesta som našiel, kde boli nejaké tehly. Takže to neverím tomu, že len tak tam hodili týchto 5 alebo 4,5 tehly do celej stavby. To skôr si myslím, že iba zostali, že neprežili. Ale som rád, že som tam tehly našiel, čiže vidíte minimálne dôkaz, že tam tehly používali, sú súčasťou tej stavby, toto je ešte z inej strany. Ja neviem, čo bol tento otvor v stene. Či tam iba bola nejaké brvno a akože nejaký trám. To sú ešte zbližšia tie tehly. Urobili mi radosť, ale keď sa pozrieme na tie tehly podrobnejšie, napríklad táto tehla už bola čiastočne skamenená. Toto celé, tá omietka tak nejak prenikla do tej tehly a spojilo sa to. Ale toto už zožralo z tej tehly, ale táto samotná tehla ešte bola tehla, nebol to kameň. Takisto toto. A tu nižšie. Toto bola tehla. Toto bol ten kameň trocha, ale toto boli tehly.
Vidíte, akú radosť mi robia tehly. Brick Love. No a toto je omietka a tehly sú zmenené na kamene. Či nie omietka, malta, trepem. Malta je takéto hnedé niečo. Toto zhorené. Otvory. Ako takéto skaly, jak robili. Takéto oble. To je tá malta spojená s tým kameňom. Toto je ten otvor. Tá malta skamenela tiež. Tam už len veľmi malé zbytky zostali z toho hradu. Takýto stĺp. No ale vidíte to. Že to stojí. Sranda. No toto je celá tá zrúcanina viac menej okrem toho stĺpu. Ale tak dosť zaujímavé je tu aj toto, že to tu je už rozstavené. Tam sa oni už ďalej asi nedostanú nižšie. Tu niekde niečo vykopali. Tu je taká hromada kamenia. Pár múrov. Tu ešte niekde bola jedna tehla potom. Toto je taká guča. Kamenie s tým a... No a tuto je tá tehla. V tomto múre. Hej. Dali iba jednu tehlu do celého múru. Vidíte? To je ona. Je troška deformovaná. Toto tu. Už nie, troška taká bola asi roztopená už, alebo ja neviem, čo sa s ňou stalo. Ale je to tehla. No a tu ešte také, ale nie sú toto už sú také, no ale troška to pripomína tehly. Ale už sú to není tehly. Sú to už kamene. Takže z tohto hľadiska už to bolo dosť transformované, ale čo mňa tu zaujímalo na tomto, boli jednak tie jaskyne, ktoré ste už videli. Pozrite sa na to, jak je to postavené. Akože, keby niekto chcel spraviť... OK, veľa šťastia do takejto práce. Nebudeš to stavať z väčších kameňov, ne. Alebo inde, čo ste videli, že sú tam tie úplne také veľmi podobné podlhovasté kamene, že tie jednotlivé tehly sa zmenili na kamene, no tu nás sa to zmenilo na kašu. Tuto povedať, aký blok. Drp. Prečo nevytesali v kuse to okno, alebo 4 veľké kamene. Takto 4 bloky. Ako to bolo na tom, ako to je na tom hrade Uhrovec. Tam vznikli tie pieskovcové bloky, to tiež tam nepriniesli. Ale tu na to tak nevzniklo, no. Iný materiál, iné podmienky, iný výsledok. Autoportrét. Toto je to okno. No, tento kameň troška má ešte farbu, ale iné sú všetky také šedé už vlastne spečené veľmi. A niektoré ešte majú takú dohnera troška. A tehlu tu už nevidím nikde. Ja som si tieto fotky takto zblízka ešte nepozeral, vidím to vlastne prvýkrát teraz aj s vami. Som si ich prebehol, tu neviem prečo, aj to som zlonil slnko. Ten múr, ale vidíte, ako krásne to je rovná tá stena a napriek tomu, že je to z takých kadejakých kameňov, že tu ani netrčia. Vidíte, aký tam je pravý uhol vlastne na táto stena vlastne a tieto hrány, wow, že z hociakých kameňov to urobiť a nájsť také kamene a by im to takto lícovalo, to by bolo, ale tu vidíte blesk, že to už rozlomil tú stenu. Nebolo tam veľa akože takýchto zbytkov, ale to, čomu sa tu budem venovať, je spojenie tej steny s kameňom, to ako teda so skalou. Keď sa k tomu dostaneme, už tu prichádzam okolo, už tuto je skala, tuto je napríklad nejaký oblúk. Vidíte to? Že tuto bolo akože vchod alebo niečo a pritom to je skala, že to není nič, akože to sa tu začína podľa nich. Tu celá tá stavba sa tu začína, odtiaľ sa samozrejme už sype to, čo sa tam vnútri rozstavilo.
tak to vyteká cez ten otvor. Aj tieto skaly, to je všetko to isté rozstavené. Ale toto tu vidíte, že to je oblúk, že to nezačnú tak stávať na skale. Tuto vidíte, že to bolo oddelené napríklad, že tá skala, že táto bola jedna budova a túto druhá. Je to aj v takom tieni, nie je to moc dobre vidieť. Tu napríklad je zaujímavé toto, no to už sú z kamene, hej. A vlastne, že táto skala, toto je akoby skala, čo už je rozstavené v kuse. A teraz na tom stojí ten múr, hej. Tento múr, akože je na tom postavený, ale nie je na tom postavený, lebo toto bolo toho súčasťou, toto je ešte taká kvázi skala. Ale toto spojenie je to zaujímavé, že kde sa to vlastne začína a kde sa to končí a jak to presne sedí, tie skaly, že tuto napríklad vytvára plochu, chápete, že to není zalomené alebo neviem čo, ale pokračovanie. No a tento oblúk a tu na nejaký otvor v tom vnútri, toto neviem, či bolo nejaké drevo tam ešte predtým, alebo čo, ale vidíte, že tam je to tak otlačené do takého úplne rovného. No a tieto, že nedáva žiadny zmysel tu na začať robiť takýto oblúk na nič. To je pozostatok nejakej brány, ktorá viedla na túto úroveň nižšiu. Z tejto úplne najvyššej časti stavby, ktorá prežila. A toto tu tiež vyzerá ako keby nejaký otvor, že tam bola nejaká brána, ale toto už je zasypané. Aj odtiaľ sa sypalo zo všadiaľ, čo sa rozstavilo hore. A všade sú tam tieto jaskyne, hej. No toto vidíte, toto je tá skala a toto je ako na nej postavený ten hrad, oni hovoria. Ale táto skala je tiež nejaká budova rozstavená. Ťažko tu niečo vidieť. Toto nie je vidieť, ako je to spojené. Ale je to vidieť vlastne tuto, že to je rovná scéna. Ako už nie je úplne rovná, ale asi chápete, čo chcem povedať, že to bolo pokračovanie, ten sklon a tak ďalej celej tej skaly naznačuje, že tu je to už pokrčené všelijako, ale tento múr v podstate bol pokračovaním tejto skaly. Teraz táto skala je pokračovaním toho múru, to je jedna štruktúra. Nie je to tu už moc dobre vidieť, no ale a táto fotka je navyše ešte aj trošku rozmazaná. Táto je asi ostrejšia. No, tu vidíte, že ako to tam je spojené s tou skalou. Vlastne, že to je... ako vidíte, tu tá skala úplne rovná. A začína to odtiaľto. Aj keď tu je ešte ťažko učiť, že čo je, tam ešte nie je omietka. Tu ešte nie je omietka, toto je ešte iba skala, má také hrany. A tuto už napríklad úplne je omietka, ale tuto sú také skaly podobné ako táto dolná skala, hej. Vidíte, že tu na to pokračuje. A tu sú také veľké bloky, tiež také istej farby, ale je ťažké určiť, že kde sa začína skala a kde sa začína múr. A tu napríklad úplne rovné vedľa seba poukladané bloky. Neviem, či tam bola nejaká rímsa alebo niečo. A ďalej to pokračuje takými tými skalami kaďakými. A vidíte, táto skala. Neviem, skúste sa na to pozrieť, čo tam vy vidíte. Ja teda verím, som presvedčený o tom, že to bol jeden múr, ale hľadám o tom dôkazy, alebo snažím sa to nejakým spôsobom lepšie ukázať. Že to tak bolo, že táto skala tu nebola predtým, ako toto postavili, že to postavili naraz ako jednu stavbu. Toto bolo oproti, iba taký hrb zostal, tam neviem, tu bolo už stavené, skala. Oproti tomuto, tu bolo vlastne taká malá priehlbinka a tuto za mnou je teraz tá skala, ako fotím, a toto je skala, ale vidíte, že ten sklon v podstate je to troška odtlačené, ale ten sklon skaly nie je, že hoci ako, alebo ani tá skala, kopíruje v podstate. Niekto môže povedať, že tam bola taká skala a presne to nakopírovali na tom, ale však to tak by museli potom ten architekt už tak vymýšľať celé, že aha, no tak tu si ideme zmapovať tie skaly a ideme na ne stavať ten dom. Či myslíte, že úplne od brucha to stavali, že nájdeme nejaké skaly a postavíme tu nejakú stavbu. Nie.
To bolo všetko naplánované a neplánovali to na skale, ani to je úplná blbosť. To si ja neviem predstaviť, ako by také niečo robili. A prečo? No ale táto stena je spojením tej skaly a je tu trocha tieň, takže nie je to až tak dobre vidieť. Ale mám aj také video, tam to možno uvidíte lepšie. No, tak ťažko učiť, že kde sa začína skala a kde sa začína stavba. Lebo je to jedna stavba. Pozrite, niekedy sú také pekné hranaté tie bloky. Tuto, vidíte to? V strede. Neviem prečo, či tam bolo nejaký výklenok, alebo prečo. Väčšinou, keď sú to rohy, alebo niečo také, tak vtedy tam vznikajú také väčšie bloky. Na tejto strane tuto to troška vytrčá, ale ako riadny Tetris. Riadny Tetris, pozrite sa na to. A ako pekne celkom takto vodorovné sú väčšinou tie skaly. Tak lebo sú tam riadky tých tehál, tak majú tendenciu viac sa spájať vodorovne, aj keď niekedy sa spoja aj zvislo. Takže tuto to vidíte. Ale predsa len tam je vidieť troška tú vodorovnú tendenciu, že ako sa ukladajú tehly a potom, lebo idú tehly, malta, a aj sa medzi jednotlivé tehly ide samozrejme malta, ale tamto potom tak ide do takej šachovnice, však viete, ako sa to dáva, že sú tie tehly vo vyššom rade o polku posunuté. Takže tam nie sú zvislé čiary tej malty, iba vodorovné. V tej stene, tu je nejaký otvor, sa mi zdá. Či to je len tieň, teraz už neviem, ale možno tam bol aj otvor, ktorý som si nevšimol. Bol tam taký tieň, nebolo to tam až tak dobre vidieť. To je bližší detail, kde sa tá skala spája, kde sa skala prechádza do steny. Tam už rastie vegetácia, už to tam nie je až tak dobre vidieť. Liesť sa tam samozrejme nedá, to by sa celé odpadávalo. To nie je také pevné, ale to stojí už len kým sa do toho nejak veľmi neudrie. Keby zatriasla zem, tak sa to podľa mňa zosype. Tuto vidíte, že táto časť má také tie väčšie bloky. A tam je ešte, toto je už úplne hore. Toto je osvetlená táto časť, takže nie je to vidno, ale to je múr, tak to nejako. No takže toto ma tu zaujalo, toto spojenie tej skaly, ešte uvidíte to video. Spojenie tej skaly s kameňmi. Ako by som chcel vidieť, ako to niekto zopakuje. Tí, čo to tvrdia, že to tak robili. Pretože dôkaz je v podstate, ťarcha dôkazuje na nich. Pretože oni niečo tvrdia, že sa to takto dá spraviť, no tak to spravte, ukážte. Ako postavíte na skale z hociakých kameňov, ktoré tam nájdete v okolí. Ani také kamene nenájdete veľakrát, ktoré sú v tej stavbe, pretože tam vznikli nové materiály. Vidíte to? Toto je spojenie zase tej skaly. Tu sa končí skala. No hej, keď tu ešte sú, a pozrite sa, aké veľké kusy. Hej. Ale tu to už nepokračuje celkom tá skala, takže a tu sú tiež také veľké kusy. Kurník, táto info tu furt vyskakuje, to nie je zámerné. No toto je v kuse skala. Tuto akože je skala, tak to nejako, tuto je nejaká zem, tak neviem. Ale tuto všetko vidíte, že to je skala. Dobre, no a teraz toto povedzme, že je nejaký blok, toto, neviem, povedzme, že toto je nejaký blok, tuto sú také malé kamene, tuto nejaké také menšie kamene, tuto je nejaký taký blok, menšie kamene, zase také malé kamene a toto sa pozrite zrazu, čo prichádza, toto je obrovské. Toto je obrovský blok, ktorý tu vznikol a nikto by ho tu nedával, neviem, či to tam je až pokiaľ spojené. To už asi nepatrí k tomu, asi takto, ale to je velikánske. A prečo by tuto dávali takéto malé kamene a potom zrazu takýto blok a tu hore tiež také väčšie bloky. Aj tento je dosť veľký. A v tuto iba taký štrk. To nie je stavebný postup toto. To je zničené. To treba pochopiť, že to je zničené a už potom všetko začne dávať zmysel. To je tiež spojenie vlastne tej steny, akože so skalou. Že pozrite sa na to a posúďte to svojim vlastným kritickým okom. Ja som vám k tomu povedal, čo viem.
A ak si niekto stále myslí, že to takto stavali, tak je to samozrejme jeho právo si to myslieť, ale už ďalej v tejto veci neviem viac akože povedať. V tom prípade sa naše názory asi rozchádzajú. A čo je v poriadku? Ja netvrdím, že mám pravdu alebo čo. Ale verím tomuto a vidím toto, tak vám to hovorím. A toto bola jedna stena stehal. Toto bola jedna stena stehal, ktorá je zničená. Toto je skala. Toto sú rôzne bloky, iné bloky. Videli sme to veľakrát, toto sú všetko všelijaké kamene a suť, alebo ja neviem, jak to nazvať. To, čo vlastne sa už nazýva neskôr zem, to, čo je aj pod tým je to isté. Celý ten kopec to vznikol takto. Že to je rozpadnuté. A samozrejme za nejakých 300 rokov, čo sa to stalo, tak tam už stromy a vegetácia a listy a všetko a stále sa to nejak zosúva. Takže je to stále viac na nepoznanie. Toto je tiež, no toto je tá zrúcanina, ten zvyšok a na takejto skale to akože stojí. To je z druhej strany zase. No tam okolo zhora, tam neradno padať. Tuto som sa motkal, tu niekde boli tie tehly, ešte ktoré zostali. To nie je vidno. Ale tam niekde to bolo, no a je to vysoké, taká skala. Akože celý ten tvar, vidíš, že to je múr, že to je skala, že to tu nevyrástlo na kopci samo. Ja tomu neverím, aj s jaskyňami a so všetkým. Je to taká rozprávka. No toto je vlastne táto skala a toto je tá stena. Toto už je rozstavené, vytlačené, už to nepokračuje to úplne presne. Ale to viac, no. Ale tak viete, čo myslím snáď. Toto sú nejaké kamene. Toto som vyšiel úplne hore, ešte vyššie na tú zrúcaninu a tam je takýto výhľad na tieto ostatné taveniny. Tu je niekde kľak. Toto je kľak. No toto je malá fatra. A toto tu je vtáčnik v diaľke. Tu niekde prievita. Tuto niekde je asi. Niekde tu je ten rokoš, neviem presne kde je ten uhrovec. To bolo také ohnisko, neviem, ešte aj vydávam, možno trošku ukážem. A potom ešte tú kaplnku, či čo to je, kalváriu. Ale to sú také výhľady, to sa netýka úplne meltológie. A tiež tam boli nejaké kamene ešte aj úplne hore. Že tam ešte všetko je to zbytok budovy. To je ten istý výhľad, toto je vlastne znova na tú skalu pohľad, že to je tá skala a to je ten múr. To som tam nejak viac skúmal. To som ja. A toto je už cestou dole, som ešte raz fotil tie jaskyne a toto, že jak to tečie. Že tu na tejto časti tej skaly to je vidieť, že to je roztečené. Snáď to vidíte. Neviem, ako by som to mal viac už zdôrazniť, ale ten tvár mi pripomína vlastne to, čo vidíme aj na tej lidar mape, že sú to také vrstvy, ktoré sa prekladajú a sú to také vlnovky až do takých úplne malých kvapočiek. A tuto vidíte, že to je ako keby to jedno prekrýva druhé. A je to tak nejak roztečené. A toto je tam hore tá stavba, no, tak múr, hej, ale tak neviem, či tam... Ale všade vidno rôzne otvory v tých skalách, čo boli okná, že to není úplne ešte stavené, takéto pekné kvietky tam boli. Je to pekná lúčka, sa mi páčila, pekné miesto na piknik, tuto vidno veľkú fatru, vlastne toto je z malej fatry cez Turčiansku kotlinu, ale tuto sú, ja neviem teraz presne, ktoré je tlstá ostrá drienok alebo tak, a tuto z pozadí to veľké, čo ja viem, možno krížno, neviem to presne pomenovať. No a toto je už taká kalvária. No a celé to obili, túto omietku celú obili a mne to ukázali, že čo tam je. Túto časť celú oni to renovovali. Čakajte, toto som ešte išiel okolo, tak tu vidno takú ružovú v tej omietke, že to je stavené, toto. Ale to myslím, že to je ešte všetko pôvodná omietka, že to stále asi neodpadalo, ona je taká skamenená.
Si myslím, no vyzerá to také rozstavené na bubrale a v jeden kúsok, akože jednu tehlu som tam, vidíte, jeden kúsok tehly som tam videl. No ale toto ma zaujalo, hej, že toto oni renovovali a tuto je, že z čoho je ten kostol postavený. A vidíte, že to sú kamene, ale tu sú tehly. Takže na týchto dvoch miestach sú nejaké pozostatky tehál. Pozrite sa na to, ináč je to celé už kurník toto info. To okolo boli tiež tehly, aj keď je to ťažko uveriteľné. Ale ak ste už videli nejaké iné videá, tak už viete, že to tak je. A keď nie, tak si ich pozrite. Tam je veľa príkladov, kde je vidieť, ako sa tehly menia na také kamene, alebo aj na iné kamene, na rôzne iné materiály. Tu to až tak veľmi dobre nie je vidieť. Takže neviem, no. Čo si o tom vymyslíte? Môžete napísať do komentárov, či to tak opravili, alebo čo. Ale oni o tom nehovorili nič, ja som sa ich pýtal, či tam boli tie tehly tých opravárov a oni povedali, že hej. A ja som sa ich pýtal, že vlastne, že či by to tak stavali, že to tak vtedy stavali. Ale už tieto moje teórie, to už málo kto ako... Viete, niektoré aké veľké skaly v tom múre. A toto bolo vlastne toto som kvôli tomu to fotil. To bol taká kovová platňa. Vnútri v stene. Odtiaľ toto nie je až tak dobre vidieť, ale nedalo sa to nejak dobre odfotiť. A vidíte, že to je kov, a to nie je iba tyč. Toto je iba hrana. A to je plocha, to ide do steny, dovnútra a je to nejaká platňa kovová, ktorej význam neviem aký bol, ale je v múre toho kostolu. A tak, či to bolo kostol aj pred kataklizmom, neviem. A tuto vidno tehlu v tom múre ešte. Som našiel ešte jednu, dve. Ale ináč to je tu ešte bližšie vidieť. No vidíte, títo chlapi to tam akože robili, ale... Troška som sa s nimi rozprával. Tu ma vidno zniel. A tu som ešte ten cintorín ešte raz odfotil. Jak som odkázal, toto je ten múr. A to je podľa mňa veľmi starý múr. Fotil som aj v Prievidzi múr. Toto je tá časť, ktorú som už predtým fotil. Tie tehly, ale sú to skaly všade, tuto vidíte. Ale tu sú tehly. Ale ešte som tam našiel pár miest, kde to tak bolo podobne. Toto. Neviem, či to máme zbližšia. No, pozrite sa na to, aká to je kaša. Že tu urobilo sa také ináč takto vzniká aj sľuda. Takéto, co som videl, ako stiahal polka tehly, polka je tehla a polka je sľuda. Tak myslím, že sa volá taký ten materiál čierne také. No ale toto sa to vytvorili také platne, alebo jak to mám nazvať, že sa to rozštiepilo po takomto pozdĺžnom smere. Vidíte to? To nikto tak neukladal. Tam medzi tým nie je ani malta. To bola jedna tehla, ktorá je rozdrtená. A toto už je taká, že skala. Ale tuto je to ešte tehla. Na tejto strane. Toto prečo to je zvíslo? Posúďte sami. Toto je viac časti toho plotu, ktoré naznačujú, že tam boli používané tie tehly s takými dierkami. Ale aj také normálne som tam videl. Ale toto tam, akože podľa mňa to takto nerobili. A je to ničené. Aj toto. Tuto je také časti iba. Toto. To boli tehly tiež. Dobre, už neviem, ako dlho toto robím, ale už zase veľmi dlho a potom keď sú tie, no tu mám ešte nejaké videá dlhé, tak mi to nechce ani spracovať ten iPad. Toto je cesta tam, toto je cesta cez les, toto je už pri tých skalách. Vidíte? Toto sú tie skaly, kde boli tie jaskyne, tie rôzne otvory, to bolo tak dokola. Toto je tam tá časť, kde to bolo tak najviac rozstavené. Na tých fotkách, vidíte, toto je dohra fotka, je to taký okrúhly priestor trocha, taká, neviem, či to je naklonené, alebo a tuto dole sú ďalšie otvory. OK. Toto sú tam tie skaly všelijaké.
to je vnútri v nejakej, toto som asi ceste, čo som mal, že tam dal prestrčiť ruka. Tam bol ten otvor v tej jaskyni. Komín. Toto neviem už presne, kde bolo. To cestou, no toto vyzerá, ako keby to bola stavba. A to bola akože iba skala pri ceste. No ale vidíte, že to je zlepené z omietky a z kameňov. Nechám chvíľku hrať to video, lebo tam to bude vidno, že to je iba v lese. Ako na druhej strane skaly. To bolo vlastne na jednej strane cesty a na druhej strane cesty. Možno tam bola kedysi nejaká brána, ale toto z nej zostalo iba taká skala. Neviem. No už to iba také skaly. Toto je z nejakej jaskyni. A vidíte, tam je takýto štrk bol jednej tej jaskyni dole, zaujímavý. Že to vytvrdilo také kamienky. Ale je to tam stečené v tej jaskyni. Ale nemám lampaš. Klasicky musím si kúpiť nejakú dobrú lampu, aby som v týchto jaskyniach mohol lepšie zábery urobiť. No. To ste videli na fotkách. Toto sú tie tehly vlastne, toto je tá stavba, teda tá zrúcanina, tam hore čo zostalo, takýto matroš to je. No a v tejto časti, niekde som sa tam dopracoval potom k tým tehlám, vidíte, to je celé iba z oného. Iba z kameňov to je celé, takéto kaše. To je taký schod, tam sa tam troška motkal, lebo to bolo za tou páskou, tam sa akože už nemalo chodiť, ale vidíte, to sú tie tehly v tej stavbe. So that's it. No, toto je ešte také video. OK, tak ďakujem vám znova za pozornosť a pripojte sa na Telegram alebo aj na Facebooku alebo aj na YouTube, napíšte komentár alebo čo ste vy zistili vo vašom okolí, kde ste našli melotológiu a teda vlastne rozstavené budovy a čo si o tom myslíte. Majte sa pekne.